blízka, občas sa vymení blízka. Poďme chlapci, Moravani, poďme! Šimon, aj ty pýtaj obcu, Šimon. Sám, Jojo, sám! Šimon, nevyleď na ňo, Šimon! Páno, Dano. Michal, poď sám ideš, daj Lubovi! Majo, čúvaj. Dávid, ale čo tam vyskúšávaš, Dávid? Dobrá, Lubo, dobrá! Dávid! Výborná nahrávka, Dano! Adam, tu Adam! Adam, teraz ideš, teraz to vyjdeš, kedy otočí dá! Dobierajte! Dobre, sám. Dobre, Šimon! Dobrá, Jojci! Gól! Dobre, chalani! Ríško, čo je Ríško? Jojci, výborná nahrávka! Jojko, to je ono. Šimon! Šimon, musíš do nej ísť! Dano, čo je? Dano, musíš pomôcť! Ešte to máš! Neujížaj sa! Poď na ty, poď! Poď! Dobrá, David! Super! Do stredu poď, predník. Predník, do stredu sa postav. Tam ti príde lopta. Joj! Chytáme výkop, nenecháme padnúť loptu. Majo, výborná. Otáčaj, otáčaj, Julo, musíš do nej, ty, Julo! Páčim smerom. To je ono. Joj, to je. Matúš. Ju, do toho, daj, poďaj! Poďaj. Julo, ostaň. Joj, čo je? Alebo. Bum! Výborná! Pekná akcia, chlapci. Výborná, ostaň. Poď, Julo, pred neho, poď. No, vystrel, to je ono. Je tam! Gól! Stani do hore! Musíš ísť. Ževa. Poďne. Dobre, dobre. Zabomu, Michal! Tam ideš? Nemôže chytiť. Dobre. Šimon, zmeni si, pýtaj si tam. No jasne, poďme, Michal! Dávid, poď. Poďme, makajte. Nie, ukáž, poď, utekla ty. Zastav ho, Dano. Oj, Marek, hýbaj tam, Marek! to nevonia. Potkan. Pekné ho trafil. Poďme, hráme! To je ono, Michal. Stred, Julo, stred skúš! Lukáša, hľadaj. Už, Dano, daj mu to! To je ono! Poď, poď! Nemôže Až do brány! Ešte môžeš 5 metrov ísť! To je ono! Šimon, ale presne. Už! Výborná lopta. Poďme si tam dvaja, máte rovnaké kopačky. Dáme go. Daj tam, dete. Je ľahko, len tak na brankára. Poď teraz, poď, Šimon. Pekná lopta. Výborná! Áno. Výšku daj cez obranu, daj z jednej. Výborná lopta. Za gól. Ježiš, Mária. Bol opýtať kanál cez brankára. Áno, daj do Tomášovi Počiare. Poďme vyššie, Majo, vytlač to hore! Poďme! A už do brány, už byť! Už! Ježiš, Mária. Chlapci, čo ale? Chcete prehrať, lebo... Bože. No! Donútra!
Poďme! Gól! Tak bola vnútri! To je ono! Treba to tam dotlačiť! Ale stačia! A do lopty, poďme! Evo tam! Pekne, konečná akcia. Výborné. Ondio, križuj ho, križuj ho! Centruj. O! Čo, chcete dať gól? Tam dajte ten gól. A pohyb tam robte. Toto je posledná šanca. Marta, postav Marta, tam prejde lopta. Ježiš! Oni sa všetci pozerajú na Ondro!